Čaute všetci, dneska vás vítam v ďalšom videu a dnes by som vám chcel ukázať pár vecí v Brawl Starse. Tak poďme na to. Takže prvá vec, čo by som vám chcel ukázať, je, že tu máme ďalší prezent v tomto Buzz Lightyear, no proste reťazi, ako keby. Tak poďme si to otvoriť. Tak poďme na to, mohlo by niečo dobre padnúť. Poď. O, super R. Super R. Poď Epic. O, Epic! Epic, poď Mythic. Mythic a Legendary by mohlo byť. Nevadí. Ale máme nový Bravely Day skin na boa. Ten si rovno equipnem a môžeme si za neho zahrať. Rovno si za neho môžeme skúsiť zahrať. A po tej hre s boom vám ukážem vec, ktorú som si viac menej kúpil, pretože by som ju chcel využiť na nejaký push. Dobre, takže už tu máme proti sebe botov. Áno, botov. Takže teraz to bude easy. A ukáž strely. Strely sú dosť dobré. Pekné. Dynamite dal Janet. A tento skin je dosť ináč pekný. Taký sop vianočný. Takže máme Shelly. Máme. Pekné. Dobre, tak poďme na to. Dobre, som naživé. Ojoj, trošku bomby dostávam. Ne, to teraz bude dosť tesné. Bombím to. Tak teraz by som mohol dať gól ako. Teraz dám gól. Nie? Dobre, Tara sa tu skrýva, ale ty neprežiješ, ti hovorím. Ne, Shelly. Žene také, Shelly. Čo robíš? To sa nestalo. Dobre, ja tu hodím ulti, no a ideme to dať späť, lebo no ľahké, nie ťažké. Poďme rýchlo. Rýchlo. Dobre, to stíham. Dobre, máme gól. Tak. Zatiaľ to máme proti botom, toto bolo dosť ináč tesné a máme overtime. OK, dáme to. Bas dobrý. Takže máme to. Hop. Aha, dobre. Nevadí. Tak, dobre, máme. To som chcel povedať. Teraz vám ukážem tú vec, ktorou... Star drop. Rare, nič. Scam. Tak chcel by som vám ukázať tú vec, ktorou by som chcel pušovať a je to... Viete čo? Mortis. Áno. Kúpil som si Mecha Mortisa za 299 gemov, pretože som si kupoval 440 za 6 eur, bol ten Black Friday obrovský a chcel som ho pušnúť na max tier a môžeme si s ním dať pár hier zatiaľ. Tak dáme si jedné Brawl Bally. Dnes sa mi veľmi nedarilo, pretože som mal v týme dosť akože neschopných ľudí, ale sme proti botom, to je celkom super. Nie super, ale sa môžeme rozcvičiť, ako keby 10 HP, kámo. No, Sandyho, áno. Dobre, máme Sandyho. Dáme trickshot s loptou. Bum. A dáme gól. Tak. To by sme mali, ešte dáme jeden gól a už by sme mali ísť proti normálnym ľuďom, dúfam. Nie som nejaký promortis akože, ale viem s ním celkom hrať, lebo keď bol ešte normálny trophy systém, pušil som ho na rank 25 a to celkom išlo. Super, máme gól. Takže ako to vyzerá? Mám teraz na Mortis 757 trofejí a normálne by som mal mať 800 teraz. Čiže ideme si dať ešte jednu hru, ale tentokrát si s nikým skúsime zahrať. A teraz zase ne. Skúsim ísť hrať s randomákmi. A tak. Takže OK, máme proti sebe Demonic Mortisa. Nie. A dvoch bazov, ktorí majú laser, tak to není veľmi dobré. Dobre. OK. OK, tu máš.
Dobre, to budem sa snažiť dodžovať nejako. OK. Nie. Pane Bože, auto aim, ja som nechcel klikať. Ja som chcel ísť po loptu. Auto veľmi mi už nedá. Veľmi go. Nevadí. Nemohol to dať sám. Bohužiaľ. Dobre, máme to. Yes. Nie, nemáme. Ale obranili sme to nejak. Dal som toho Demonic Mortisa. A podľa mňa tento skin sa dosť vyplatil, pretože akože mne sa tento skin dosť páči a tak. A keby ste chceli vidieť ten push, že by som ho natočil, no tak, že by som pushol Mortisa na max tier, to není veľmi ľahké, ale vedel by som to pre vás urobiť, kebyže dáte na toto video aspoň 100 lajkov. OK. Máme ultinu. OK, dáme ju tu. Tak a dali sme ho, yes. Tak poď, prihraj loptu, prihraj, ďakujem. Dobre. Nie som mŕtvy, to je, OK, to je celkom super. Že som neskapal. Toto bolo celkom ako dobré. Skúsim to trošku pododžovať, kým by tu prišli ostatní. Tak nič z toho. Mohli by sme dať gól, prosím. Nie oni, my by sme mohli dať gól, nie oni. Hlavne to, aby oni nedali. Ja skúsim tu dobiť ho, dobre, dal som ho. Tak poď Gale, prihraj. OK, mám hypercharge. To je veľmi super. Že ju mám. A vyložil som mi trošku blbo, ale nevadí. Teda mňa. Prečo mi neprihral typek? Nevadí. Kamo, dobre držovanie. Ne. Škoda. Nevadí. Takže môžeme si zahrať asi solo showdown 1. Dobre, takže už sme v hre. A zatiaľ tu máme Demonic Mortisa. Ospravedlňujem sa, lebo stále ešte nie som zdravý, pretože som dosť kašlem. Celú noc som skoro nespal, pretože som ma extrémne že dusilo. Čiže tak no. OK. Nie. Nemôžeme dať grom. Dobre. OK. Ne. Hlavne. OK. Kámo, ten grom nie je veľmi zlý. OK. Ja idem na groma. One. Áno, yes. Dobre, máme groma. A máme tu taktiež Buzz Lightyeara, ktorý má laser. To nie je veľmi super pre Mortisa. Leon. OK. Nie, kamo. Aha, nevadí, dobre, len -2, nevadí. Asi tak by som sa k tomu vyjadril. Takže môžeme si ešte dať jednu hru s tým Bom a... Kde ho máme? Počkať, ja som slepý asi. Aha, tu je. OK. Tento skin je celkom pekný, ináč, to sa mi páči. Môžem si zahrať Brawl Bally. OK, zase Buzz Lightyear, ale už to je super, že tu nie je toľko Buzz Lightyearov. Aj keď proti sebe mám pravdepodobne botov. Čiže super, fakt. Dobre, máme tu Buzza. Super, skoro ma dal. Tak to, dobre, super. Máme gol. Super, dal gol. Tak to je super. OK, plus 13 trofy. A máme niečo v Brawl Passe? Nie. Nie, 60 nám chýba XPčok, nevadí. Tak, a toto by bolo asi pre dnešné video všetko. Keby ste chceli viac takýchto videí, tak dajte like, odber
A napíšte do komentárov, či by ste chceli ten push na Mortisa na Max tier. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.